No dobre, poď, daj. Tak prvú môžem začať? Tak, kedy si začal myslieť na prvú súťaž? Alebo po akej dlhej dobe ako cvičenia si začal uvažovať nad tým, že by si išiel skúsiť teda už novú otvorenú kategóriu? A či ti niekto s tým pomáhal ešte? No jasné. Koľko som cvičil? Tak dlho, ja cvičím už, myslím, že nejakých 18-19 rokov to bude už určite. A proste moje telo prešlo takou transformáciou, tí, ktorí ma poznali vlastne od mala, vieš, tak presne vedia, vidia. Tí by najlepšie vedeli povedať, ale tak ja to vidím tiež na sebe a som rád, že to tak proste všetko je. No a so súťažením, bol som za celú svoju kariéru, jak si to nazval, som bol na jednej súťaži, som bol skúsiť a vtedy ma trénoval Paolo Ferenc. A kde to bolo ešte povedz? To bolo staré Ľubovní. Hej, a bol nejaký úspech alebo niečo? 5. miesto bolo. Z koľkých? 5. miesto bolo, vieš čo, tamto bola taká eliminácia, tam nás bolo, neviem koľko, takmer 20 myslím, a z toho sa to tak nejako robil taký výber a 5. miesto. A vtedy ťa to tak oslovilo viac menej, že by si chcel aj niekedy v budúcnosti skúsiť také niečo? Vieš čo, práve že som nejak nad tým takto nerozmýšľal nikdy. Nikdy som nad tým nerozmýšľal, proste beriem to ako svoj šport, vieš, v prvom rade. No. Je to pre mňa tak ako Číňania chodia do tých kútikov a rozbijajú taniere, napíšu si na ten tanier meno, koho neznášajú, koho by najradšej, hej, a rozbijajú. Tak ja mám proste taký úlet pre to realitou, ja mám tu fitko, hej. To znamená, že... Je to taký relax? Je to pre mňa všetkým, hej. Je to pre mňa všetkým a vlastne ísť na súťaž už je len taký ten punc, že dáš tomu nejaký zmysel, vyšší zmysel. Že už to nie je len naháňanie svalov, ale už to je celý súbor nejakých organizovaných aktivít, nejakých proste všetkých vecí okolo toho. No dobre, a ešte by som sa vrátil k tomu, kto ti pomáhal s tým cvičením. Ešte teraz s ním spolupracuješ, alebo či už no, čisto sám? Jasné, vieš čo, bolo to také spontánne, čisto spontánne. Makal vám tu však dlho v tomto fitku a cvičieva tu aj Štefan Hadling, jeden z našich najlepších kulturistov popredných, si myslím. A ten mi raz tak dal proste takú otázku, že či ideme na súťaž. A bol si zaskočený, alebo? Prečo nebol som zaskočený, lebo keď sa ťa to spýta majster sveta a majster Európy, hej, tak zrejme vidí v tebe niečo, nejaký potenciál, vieš, a tak som si to tak zobral, hovorím, keď mi to povedal, asi niečo má za ľubom. Á, takže to pre teba niečo znamenalo, že... Tak, presne, ja som si tak považoval od neho a som si tak v duchu povedal, vlastne však super. Ono, že teraz je ten správny čas, mám svoj vek, kedy už aj tie svaly sú také vyzretejšie, vieš, už to nie je, ja neviem, jak v 20-ke, keď som mal, hej. A dáme tomu sa cítiš ešte, keď ťa pomôžem prerušiť, cítiš sa teraz už úplne na vrchole, či myslíš, že ešte pôjdeš ďalej, ale... Ale nie, ja idem ďalej, jasné. Dobre. Tak ideme na dvojku? Daj. No, tak ako vyzerá, to je možno taká klasická otázka, ale tak ľudí to zaujíma, ako vyzerá tvoj tréning, teda v tej objemovej fáze, alebo v rysovačke, alebo jak sa líši tvoja strava, čo cvičíš? No, takže, tréning sa takmer nelíši, rysovací tréning s objemovým sa takmer nelíši, pretože či v rysovačke, či v objemovke stále idem najťažšie váhy, aké vládzem. Aha. Najťažšie, naozaj. A to len z toho dôvodu, aby som udržal svalovú hmotu. Keďže som v diete, znamená, že telo má tendenciu už po spálení toho tuku prebytočného už si môže zobrať energiu aj zo svalu. Ale ja tým, že navyšujem, ja proste tie váhy stále dávam vysoké, držím vysoký objem tréningu, tak to telo proste, tie svaly stále budujem dokonca. Ja ich v diete priberám na svalovej hmote, čo je naozaj zaujímavý jav. Samozrejme, že je to podporené nejakými doplnkami výživy, nejakými bielkovinovými koktejlami a samozrejme užívam nejaké aminokyseliny na ochranu svalovej hmoty, aby som neodburával teda. A takže vlastne nemení žiadny akože takýto plán, lebo ja neviem, ja som teda počul, že pri rysovaní dáme tomu, že viac opakovaní, rýchlejšie tréningu. No samozrejme, je tam jedno špecifikum, musíš zaradiť kardiotréning, veľa kardiotréningu v závislosti od toho, v akom stave máš telo pred začatím diety, hej. To znamená, ja som mal 15 kg tuku z celkovej váhy svojej v tele, hej, pred začatím diety. Teraz som stiahol tuk na 5,7.
čo je fantastické. To znamená, že 10 kg. A za aký dlhý čas môžeš povedať ešte, že? Jasné, no tretí mesiac teraz ťahám dietu. Tretí mesiac vlastne až do začiatku súťaže. To znamená, že ten pomer tukov proste v mojom tele sa natoľko zmenšil, že už to chytá proste všetky tú fazónu, ešte žily povyliezajú. Takže 3 mesiace, no pridáš kardio, začínal som s 25 minútami, teraz som tam pridal na 30, na 35, 40, teraz je 45 minút. A kardio, keď robíš, aký je tvoj obľúbený, dajme tomu stroj, alebo čo robíš a taký to... Vieš čo, nebáme sa o tom, že či je kardio obľúbené, lebo si myslím, že väčšina z nás to kardio príliš obľúbovať nebude. Ale cítim to ako potrebu a nevyhnutnosť. To znamená, preto si to nejak, ja si to striedam. Ja si dám 25 minút trebárs na bežiacom páse a doplním to nejakými 20 minútami na bicykli trebárs, stacionárno. Tak, aby sa mi to tak nezovšednilo, aby to bolo pestré. No, to je jasné. A teda strava, no teraz máš si určite úplne inú tie 3 mesiace stravu, ak si mal normálne. A teda čím sa líši, no, kebyže ešte môžeš tak prezradiť niečo z toho? Strava je čisto nízkosacharidová, samozrejme. Jediné sacharidy, ktoré prijímam, sú z ryže, ktorú si sám varím. Alebo mi priateľka pomôže tým, že mi uvarí tú ryžu. Takže si zadaný? Som zadaný. Dobre, to iba tak To si to mňa vyťahol, počúvaj, to tam ale nie je, tam to nemáš pripravené, takúto otázku. Kúpil som si teraz aj taký špeciálny hrniec na varenie ryže, čo je neskutočná vec pre mňa, lebo som priateľke spálil 2 kastrole a neskutočné veci sa diali doma potom z toho. Takže som si kúpil špeciálny hrniec na ryžu a proste si varím v tom ryžu, ktorá je úplne suchá, bez oleja, bez soli proste. Trošku koreňa si tam dám, niekto má nejaký chuť. Ale tak asi to nie je nejaká labožnícka špecialita, čo? Vieš čo, musíš zablokovať určité receptory v hlave a proste uvedomiť si, čo chceš dosiahnuť a tým pádom vyradíš úplne s radosťou vyradíš všetky tie hriešne veci, ktoré si doteraz bežne jedával. Vianočka s máslom, ľúbiš? Chleba vo vajci, to sú fantastické veci, ale proste si to teraz nesmieš, nedáš si to, nedáš proste. Namiesto toho si dáš radšej ráno, staneš, ja neviem, dáš si nízkotučný tvaroh, vymiešaný s proteínovým práškom, popoludne si dáš jeden proteínový shake a hotovo a čakáš na obed, či vôbec sa ho dočkaj. Proste to je jediné, to je tá dieta, no dieta je v tomto naozaj, je to striktné. A je to v závislosti od toho, hovorím ešte raz sa opakujem, ako to telo vyzerá pred dietou. To znamená, že keď si naozaj veľmi tukový, musí to byť o to striktnejšie všetko, hej. No a ešte takto, že vieme, že teda ideš na súťaž, na majstrovstvá a tešíš sa potom, že sa teda docíta nájsť, čo chceš, absolútne, alebo... Ešte práve sme si chystali plány, aj s kolegom ešte odtiaľto, že sa chystáme spolu na súťaž. Vlastne môj súper, ale tak sme kamaráti, takže sme za dobré, takže sme sa dohodli, že pôjdeme o týždeň po majstrovstvách, je ďalšia súťaž v Starej Ľubovni. Opäť, takže chceme sa tak nejak rozbehnúť s tým súťažením, to znamená, že nejak sa naštartovať, aby nás ľudia aj spoznali a chceme to brať tak s humorom, tak ľahko, s takou ľahkosťou. Samozrejme, že chceme nejaký úspech dosiahnuť, nejdeme tam len tak, keď predsa drieme, odriekame si, tak nech to má nejaký proste zmysel. Tak uvidíme, no, hovorím, chceme sa zabaviť, v prvom rade chceme sa zabaviť a chceme sa ukázať, aby nás videli, aby nás ľudia trošku spoznali, hlavne tí rozhodcovia, aby sme sa dostali do povedomia a uvidíme, potom na jeseň sú ďalšie nejaké súťaže, takže uvidíme podľa financií, podľa nejakej chute, že by sme sa to roztočili ďalej. Dobre, tak poďme na trojku a keď držíš dietu teda už, máš aj dní, keď si dopraješ fakt, že čo len chceš, dám tomu, že 7 dní v týždni, ako držíš a jeden deň z toho si, že fakt, že si dáš, že dám tomu, akože určite s mierou, ale niečo zakázané, Vieš čo, je to ako úplne zakázané, by som možno považoval nejaký vypražaný sír s ránokami, s tatárskou, tak to určite nie. Ako to ani nepovažujem za zakázané, to ja považujem za nejaké nepotrebné. No dobre, tak ale akože to svoje úplne obľúbené jedlo, ktoré by si možno... No tak áno, sushi to rád, sushi hoci koľko to môžem, takže ako raz za ten čas si trošku tak povoliť úzdu, aj tej psychike trošku, ono to pomôže, ako neublíži to.
pomôže to určite. A ešte na takú zaujímavú otázku, no skús, ak budeš vedieť, aké je podľa teba najlepšie jedlo, podľa čo sa týka zloženia živín a chutí a jedno s druhým, akože také zdravé jedlo, podľa teba, čo teraz dáme tomu ješ, alebo čo je to napadne? Tak, neviem, či chceš konkrétny nejaký recept, alebo niečo konkrétne. No lebo dáme tomu aj sushi, samotné sushi, tam máš rýžu, rybie mäso, však to je celkom si myslím, že zdravé. To je zdravé, aj keď oni tú rýžu robia s nejakým takým octom, tam už nejaký cukor je možno, hej, čiže to sú také detaily, hej, čiže nie je to úplne tá suchá rýža. Tak ale čo ja viem, pre mňa také také top je hovädzí steak, hovädzí kus mäsa, hovädzieho, kľudne aj kuracie môže byť, není problém, a nejaké pečené zemiaky, také násucho a šalát dobrý, nejakú dusenú brokolicu alebo nejaký čerstvý zeleninový šalát. Dobre. Tak poďme na ďalšiu otázku. Prezradíš nám svoju výšku, váhu, keď sa pohybuješ pred a po, dám tomu teraz pred súťažou, keď držíš dietu a keď si v objemu alebo vysovačka alebo takto. Moja výška je 182 cm. V objeme 103, 104, 105, tak sa mi pohybuje váha. To znamená, že nejdem nejak výrazne vysoko, hej. A no, teraz sa musím zmestiť do nejakých 90 kg. Takže to všetko musím. A koľko máš teraz v tomto momente? Ešte môžeš povedať? Teraz v tomto momente, neviem, 93, 94. Takže a teda ešte to dáš dole do... No, hovoria všetci, že áno, tak ja dúfam, že... A kebyže sa náhodou stane, že nie, tak čo potom, čo v takom prípade, alebo... Vieš čo, myslím, že tam budú prebiehať rôzne také procesy, ja už to nechám na svojho trénera, ktorý nado mnou drží ruku ochranu. Ja už to nechám na neho. On už určite sa o mňa postará, čo sa týka všetkých týchto vecí. Lebo tam bude treba manipulovať aj so soľou, hej. V potrave, takisto s pitným režimom sa bude nejako proste manipulovať, znižovať sa bude príjem vody, hej, aby proste to telo sa vypustilo z vody. Takže nechám to určite na ňo. Máš strach z toho, dáme tomu? Alebo obavy, že sa dáme tomu, že budeš nejak... Nie, určite nie. Vôbec sa ničoho nebojím. Jak sa vraví, strach a peniaze som nikdy v živote nemal, takže... Tak to prvé je celkom v poriadku, ale bez peniazy to nejde, no jasne. To je jasné. Dobre, môžeš prezradiť niečo na seba, čo je pre teba špecifické, dajme ti nejaký cvik, čo robíš, alebo čo by nejaké to tvoje tajomstvo, čo je určuje teba, dajme to posilovne alebo nejak tak. Tak myslím si, že makám veľmi tvrdo. Určite mám ešte nejaké medzery, to určite áno. Myslím si, že tvrdý tréning, veľmi tvrdý tréning, kto mňa tuto vidí a pozná, tak vie, že keď idem cvičiť, tak vie, že všetky šetuče pomiznú, hej. Mŕtvý ťah milujem. Takže keď ideš do posilky, tak ostatní nechodia po tom, alebo po to, čo miznú, takže... Áno, tam mám vyhradenú nejakú hodinku, vtedy nikto necvičí, len ja s parťakom. A nejaký cvik, teda mŕtvý ťah? Mŕtvý ťah milujem, mŕtve ťahy, tam mi to pasuje. Tam som naposledy, myslím, že 220 som potiahol. Drep mi ide tiež celkom dobre, aj keď som ho kedysi neznášal, lebo stále som mal nejaké problémy s trieslami a proste pri tom zaťažení, ako som klesol dole s činkou, tak som mal nejaké problémy, tuto stále, niečo ma tam stále pichalo a teraz som si zamiloval drepy. Milujem drepy, takže drepy mi idú riadne. No, práve to zakázané ovocie, čo si nemohol, čo te bolo, tak práve teraz... Možno práve preto, teraz je to tá vhodná doba, že teraz môžem. Teraz budeš drepovať.